stále nás poznávate, hej, napriek tomu, že sme trošku za banditou. Ale opäť opakujem, sme naozaj vo veľmi prísnom, sterilnom prostredí, veľmi všetko prekontrolované. To znamená, ak aj vy sa hlásite do inkognita, naozaj prichádzate do kvalitne vydezinfikovaného štúdia so všetkými bezpečnostnými opatreniami. Takto sú tu aj dnešní naši hostia, ktorí sa prihlásili. Vdychujem stále to rúško, prosto nie je to úplne komfortné. Nie, ale na druhej strane vyzerá to výborne a vyzerá to tak, že aspoň vidím, koľko vzduchu prenikne cez Zuzkinu hlavu. Čakal som, že toto nebude mať iba taký ideologický potreb. Inak je to fakt akože úžasné, Vladko. Ale seba máš na nose pekne. Pozrie teraz. Sme takí štíhlejší v zmysle toho obsadenia, to znamená bez divákov tlieskajúcich. Mám pocit, toho štábu je tu teda podstatne menej. A ďalšia otázka sa ponúka, že koho sa budú zbavovať ďalej? Či príde na rad niekto z hádačov, nás, alebo teda... Toto bola masovka. A teraz už si budeme strihať práve. Aj to rúško je taká zaujímavá, že ak zabudneš na ústnu hygienu, tak si hneď spomeneš, že na včerajší večer, teda, čo bolo. Má to výhody a nevýhody. Ale máme tu ešte, pozrite sa, jedno voľné miesto. Nie ubúdať, pribúdať bude stále a tento proces by sme mohli udržať teda nejakú chvíľu. A ja by som chcela ešte aj divákov poprosiť, aby si nasadili rúška a držali s nami tento boj. Nemusíte, keď ste doma. Ale keď ste kamoši. Ale rúško nie je hanba naozaj, že trošku osvety vnesieme. A napriek tomu, že chápeme to, my sme trošku v práci, zabávame sa naozaj veľmi súcitne spolu s mnohými, ktorí sú doma a možno to už aj ťažšie zvládajú. Ale zvládneme to spoločne s úsmevom, vždy všetko lepšie.